Som nad Banskou Bystricou na veži a bojím sa. No nemám strach z výšok, ale bojím sa, že... Táďa, počkaj! Nechceš ma tu nechať. Chcete vidieť, ako som vysoko? Nebudete sa vám to páčiť. Ja sa bojím. Skajte, tu som v bezpečí. Počkajte. Tu je moja mamka. A čo sa hrabe v kabelke? Vidíte? Ahoj! Ina, tu si. Ja ťa všade hľadám. No už si vyplakám. Koniec.